bratia a sestry, súrodenci, starí rodičia, osobitne vy, milí rodičia nášho primicianta. Keď pred 25 rokmi uzrel svetlo sveta váš syn Peter, možno ste si tiež položili tú otázku, ktorú si kládli susedia príbuzní pri narodení Jána Krstiteľa. Čím len bude tento chlapec? A evangelista Lukáš pri Jánovi dodáva: a v skutku Pánova ruka bola s ním. Rodičia snívajú sen o svojich deťoch, vidia sa v nich a veria. Verím teda, že aj vy ste si kládli túto otázku, čím bude tento náš syn? Bude po otcovi profesionálnym hokejistom? Alebo bude mať nejakú inú životnú dráhu? Dnes, keď náš primician stojí pred vami ako vysvetený kňaz, stojíte nielen pred svojim synom, ale pred tajomstvom Božieho povolania, o ktorom píše prorok Izaiáš. Počúvajte ma ostrovi, dávajte pozor národy v diaľavách. Pán ma z matkynho lona povolal. Už v živote mojej matky myslel na moje meno, ústami urobil z ťa ostrý meč, ukryl ma v tvoni svojej ruky. Kňazstvo je dar a tajomstvo. Najprv pre teba, Peter. Lebo nikto z nás kňazov si kňazstvo nezaslúžil a nikto z nás nevie vysvetliť, prečo si Boh povolal práve jeho. Je to dar a tajomstvo, tak hovorí aj Ján Pavol II. Petrovo kňazstvo je však nesmiernym darom i pre vašu rodinu. Pretože žiaden otec ani matka nevedia vysvetliť, prečo si Pán povolal práve ich syna. Je to znova dar a tajomstvo. Petrovo kňazstvo je pre vás, rodičia a súrodenci, nepochopiteľným tajomstvom, pretože včera Pán vášho syna bytostne a naveky poznačil. Dal mu svoju moc. Dal mu nie hociakú, ale božskú moc. V Ježišovej moci bude napriek svojej slabosti učiť ako ten, ktorý má moc. Odteraz bude cez neho konať sám Ježiš Kristus, Boží syn. A to je vlastne kňazstvo, to je kňaz. Milí rodičia, ale aj vy, súrodenci. Petra ste dostali od Pána ako dar, aby ste ho teraz darovali širšej rodine bratov a sestier, ktorú Pán založil na zemi. A keďže Peter je odteraz bytostne zjednotený s Pánom, kdekoľvek ho Pán pošle, môže povedať s Ježišom svojim veriacim, teraz najbližšie v Kežmarku: hľa, moja matka a moji bratia, moja nová rodina, lebo každý, kto počúva moje slova a uskutočňuje ich, je môj brat, moja sestra i matka. Nech Pán naplní, milí rodičia, vaše srdcia tichou radosťou, že Petra odovzdávate tejto širšej rodine, lebo radosného darcu miluje Boh. Drahý primician Peter, nedá mi tu nespomenúť aj tvojich starých rodičov, mojich bývalých farníkov Ždiary, úprimne veriacich ľudí. Ja som ťa ešte osobne nepoznal a nemal som vtedy tušenia, že budem raz tu v Spišskej Novej Vsi. Počul som však o tebe z rozprávania práve týchto starých rodičov, ktorí sa veľmi tešili, keď si nastúpil do seminára a neustále ťa sprevádzali a sprevádzajú toľkými modlitbami a obetami. Milí rodičia, Peter vám dnes udelí v moci Ježiša Krista novokňazské požehnanie. Ale zároveň potrebuje aj to vaše. Žehnajúca ruka otca a matky, vďaka krstu a sviatosti manželstva, má pre každého syna a dcéru, ktorí odchádzajú z domu, aby nasledovali Pána, mimoriadnu dôležitosť. Toto vaše požehnanie ho bude sprevádzať, kdekoľvek ho Pán cez biskupa pošle. Preto vás teraz prosím, aby ste svojmu synovi Petrovi udelili svoje rodičovské požehnanie, aby v skutku Pánova ruka bola s ním. Požehnanie tvojho otca nech ťa sprevádza Pánovmu oltáru i na celej ceste kňazského života.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Požehnanie Tvojej Matky, nech je stále s Tebou a Mária, Kráľovná Kráľovstva, nech ťa vezme po svoju ochranu, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, Pán nás odieva do svojej milosti a požehnania. Teraz ho prosíme, aby požehnal tieto rúcha, ktoré sa budú používať pri liturgickej službe. Nech nám symbolizujú, že sa všetci máme stať Božími služobníkmi, ktorí mu verne slúžia každý deň a ktorí neprestajne vzdávajú chválu jeho nekonečnej štedrosti. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, Ty si nás povolal za svoj ľud a krvou svojho Syna Ježiša Krista si uzavrel s nami novú zmluvu. V krste si nás prijal za svoje deti a živíš nás svojim slovom a Eucharistiou. Posieláš nám Ducha Svätého, aby nás vo viere poučal a pomáhal nám v našich modlitbách. V tomto duchu ťa prosíme, požehnaj tieto rúcha, ktoré budeme používať pri slávení svätých tajomstiev. Žehnaj všetkých, čo vykonávajú túto službu, aby boli spoľahlivými vyslovovateľmi Tvojich tajomstiev a silou Tvojho slova a príkladom svojho života viedli Tvoj ľud k spáse skrze Krista, nášho Pána. Amen. Bratia a sestry, podľa pradávneho zvyku používa cirkev pri slávení Eucharistie zvláštne vzácne nádoby, predovšetkým kalich a paténu, ktoré sa pred prvým použitím požehnávajú, čím sa vyjadruje ich trvalé určenie pre Boží kult. Aj my tak dnes robíme vykonaním tohto obradu požehnania. Modlíme sa. Otče, sliadni na svoje deti, ktoré ti s radosťou predkladajú tento kalich a túto paténu. Požehnaj a posväť tieto nádoby. Určenie k sláveniu obety novej zmluvy, ako ti tu na zemi prinášame nepoškvrnenú obetu, posilňujeme sa Tvojimi sviatosťami a naplňame sa Tvojim duchom, tak nech raz s Tvojimi svätými požívame Tvoju hostinu v nebeskom kráľovstve skrze Krista, nášho Pána. Bratia a sestry,
Teraz sa primiciant oblečie do liturgického rúcha a potom pôjdeme v sprievode do chrámu. Najprv pôjde asistencia, ministranti asistencia kňazi a potom rodina najbližšia za primiciantom. Potom, keď vôjdeme do chrámu, tak vpredu sú pripravené stoličky. Na pravej strane sedia kňazi, koncelebranti, za nimi reholné sestry a rodina na ľavej strane, potom vpredu, tam na tých stoličkách.
mi svojho ducha, všetko bude stvorené. Modlíme sa. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily. Skrze Krista nášho Pána. Bratia a sestry, chcem vás všetkých srdečne dnešný deň privítať, ktorí ste prišli na dnešnú slávnosť primičnú svätú omšu. Osobitne chcem privítať medzi nami primičného kazateľa otca Štefana Boržíka, vás všetci, bratia kňazi, reholné sestry. Osobitne chcem privítať rodičov nášho primicianta, ale aj starých rodičov, ktorí sú tu súrodenci, všetci ostatní bratia a sestry, vy domáci farníci, ktorí ste tu prišli, ale aj tí, ktorí ste, jeho širšia rodina, ktorí ste prišli zo Ždiaru, ktorí ste prišli z Lendaku, takže všetci vitajte, alebo teda vitojče, ktorí ste tu z týchto horských krajov, takže tešíme sa veľmi, že môžeme tu byť takto spoločne. No a najmä chceme privítať teba, Peter, pretože ty si tu síce doma,
Ale teraz si prišiel nielen ako Peter, ale prišiel si ako Kristov kňaz. Včera ťa vysviacka poznačila bytosne náš v osobe Ježiša Krista. Vítaj medzi nami, tešíme sa, že môžeme byť tu. Chceme poďakovať Pánu Bohu za dar kňazstva, pretože je to obrovský dar pre našu farnosť a preto chceme v celú túto liturgiu, Eucharistiu, zdávanie vďaky vyjadriť Pánu Bohu veľkú našu vďaku, že nám dal Pán Boh v tvojej osobe takýto veľký dar. Takže ešte raz teda vítaj ty medzi nami. Tak ja vás tu srdečne všetkých vítam. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, ktorí ste tu, že ste prišli so mnou zdieľať radosť z daru kňazstva. Vaša prítomnosť dnes na tomto mieste a v tejto hodine je dôkazom vašej lásky k cirkvi. V centre tejto dnešnej slávnosti nestojí moja osoba, nejaké moje talenty alebo čosi iné, ale stojí tu sám Kristus. On nás tu zhromaždil, on je prítomný v tomto spoločenstve, v Božom slove, v Eucharistii. On je ten, ktorému patrí všetká tá chvála, sláva, vďaka. Je tu napokon on, čo obdarúva kňazstvom úbohého a krehkého človeka. Dnes sme tu, aby sme mu za to všetko poďakovali. Svetú omšu chcem obetovať preto, za poďakovanie za tento nezaslúžený dar kňazstva, ale taktiež za vás všetkých, ktorí ste ma sprevádzali a podporovali na tejto ceste ku kňazstvu, za vás, ktorí ste ma tak symbolicky odprevadili k Pánovmu oltáru. Teraz už budem od oltára vychádzať ja k vám, aby som vám poslúžil a sprostredkoval Božie milosti na ceste k spási. Tomu, aby sa tak mohlo stať aj dnes, vo chvíli ticha, úprimne uznajme a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam, sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do večného života.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, oslavujeme srdce Tvojho milovaného Syna a pripomíname si veľké dobrodenia Jeho lásky k nám. Daj prosíme, aby sme z tohto prameňa nebeských darov mohli čerpať prehojné milosti skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Pokrstení sa vytrvalo zúčastňovali na učení apoštolov a na bratskom spoločenstve, na lámaní chleba a na modlitbách. Všetkých sa zmocňovala bázeň. Prostredníctvom apoštolov sa dialo množstvo divov a znamení. Všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné. Predávali pozemky a majetky a rozdeľovali ich všetkým, podľa toho, kto ako potreboval. Deň čo deň svorne zotrvávali v chráme, po domoch lámali chlieb a s radosťou a úprimným srdcom požívali pokrm. Chválili Boha a boli milí všetkému ľudu. A Pán každý deň rozmnožoval tých, čo mali byť spasení. Počuli sme Božie slovo. Svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, ja som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a povedal: toto je moje telo, ktoré je pre vás, toto robte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal kalich a hovoril: tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť,
na moju pamiatku. A tak vždy, keď budete jesť tento chlieb a piť tento kalich, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Počuli sme Božie slovo. Prvý deň sviatkov nekvasených chlebov, keď zabíjali veľkonočného baránka, pri večeri Ježiš vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával im hovoriac, vezmite, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky, dal im ho a všetci z neho pili a povedal im, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých. Veru hovorím vám, už nebudem piť z plodu viniča až do dňa, keď ho budem piť nový v Božom kráľovstve. Počuli sme slovo Pánovo. Jan Peter, milí spolubratia kňazi, dvaja novokňazi medzi nami prítomní, dôstojný pán diakon,
Velební paní bohoslovci, ako sme vás dávno oslovovali, milá rodina, rodičia a ostatná príbuzná rodina, ctihodné sestry, milí bratia a sestry. Kňazská vysviacka, vystretí pod stupňami oltára, ležia na zemi trojnásobnom rade všetci rovnako bielo zaodetí, mladí a modlia sa tak, ako sa Boží ľud modlí iba raz, pred najväčšou obetou a rovnako pred najväčšou milosťou. Ich cesty k tomu boli také rozmanité, ako je život sám vo svojej pestrosti. Každého vlastným chodníčkom. Teraz tu ležia v jednej rovine a cirkev sklada materinské ruky nad nimi a modlí sa. Nepríde ani hodina a takto požehnaní stoja sami pri oltári a žehnajú. Biskup, ktorý ich vysvetil a pomazal, kľačí pred nimi a modlí sa. Všetok ľud kľačí. I Margita kľačí a kloní sa pred požehnaním svojho syna. Tak sa píše v životopise dávnej svetice Margity Kortonskej a vysviackej jej syna. Včera ste boli viacerí pri vysviacke novokňazov. Dnes sme pri primičnej svätej omši jedného z nich. Evanjelium je o ustanovení Eucharistie. Pán Ježiš slaví poslednú večeru a svojim učeníkom hovorí pri lámaní chleba. Vezmite a jedzte. Pri podávaní kalicha pite z neho všetci. Ustanovením Eucharistie a kňazstva sa zakladá aj samotná cirkev. Cirkev sa stáva tým, čím je na základe Eucharistie. Z Eucharistie čerpa svoju jednotu i svoje poslanie. Sláviť ju bude do konca sveta. Cirkev prijala Eucharistiu od Krista, svojho pána, a nie ako jeden spomedzi darov, ale ako dar par excellence. Je to Kristov dar seba samého, jeho osoby v jej svätej ľudskosti, ako aj jeho diela spásy. Čo viac mohol Ježiš pre nás urobiť? Skutočne, v Eucharistii nám prejavuje lásku, ktorá je až do krajnosti. Lásku, ktorá nepozná mieru. Tento aspekt univerzálnej lásky sviatosti Eucharistie je založený na slovách samotného Spasiteľa. Keď ju ustanovoval, nepovedal len, toto je moje telo, toto je moja krv, ale dodal, ktoré sa obetuje za vás a ktorá sa vylieva za vás. Nevyhlásil iba, že to, čo im dáva jesť a piť, je jeho telo a jeho krv, ale navyše vyjadril jeho obetnú hodnotu, čím učinil sviatostným spôsobom prítomnú jeho obetu, ktorá sa mala uskutočiť na kríži o niekoľko hodín neskôr za spásu všetkých ľudí. Omša je súčasne a neoddeliteľne obetnou pamiatkou, v ktorej pretrváva obeta kríža a posvetnou hostinou účasti na pánovom tele a jeho krvi. Tento obdiv musí stále naplňať cirkev shromaždenú pri eucharistickom slavení, no osobitným spôsobom musí sprevádzať služobníka Eucharistie. Lebo v skutočnosti je to on, kto vďaka moci, ktorá mu bola daná vo sviatosti kňazstva, uskutočňuje premenenie. Je to on, kto s mocou, ktorá pochádza od Krista vo večeradle,
vyslovuje jeho slova. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás. Kňaz vyslovuje tieto slova, alebo lepšie povedané, dáva svoje ústa a svoj hlas k dispozícii tomu, ktorý ich vyslovil vo večeradle a chcel, aby sa opakovali z generácie na generáciu prostredníctvom tých, ktorí majú v cirkvi služobne účasť na jeho kňazstve. Poslanie cirkvi je pokračovaním Kristovo poslania. Ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. Preto z eucharistického sprítomňovania obety kríža a zo spoločenstva s Kristovým telom a krvou cirkev čerpá duchovnú silu, potrebnú na splňanie svojho poslania. Tak sa Eucharistia stáva prameňom a zároveň vrcholom celej evangelizácie, keďže jej cieľom je spoločenstvo všetkých ľudí s Kristom a v ňom s Otcom a s Duchom Svätým. Učeník teda z Eucharistie zdieľa spolu so svojím majstrom radosť i bolesť. Každého kňaza, učeníka Pánovho, čaká rovnaký údel ako jeho majstra. Pán Ježiš na sebe zakúsil odmietnutie Boha zo strany sveta, nepochopenie, nezaujem, deformovanie Božej tváre. A Ježiš posunul tohto svedka na učeníkov, keď im povedal: ohlásil som im tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich, aby som bol v nich ja. Preto učeník, osobitne apoštol a každý biskup alebo kňaz zakusuje tú istú radosť z poznania mena a tváre Otca ako Ježiš. Zároveň s ním však zdieľa aj jeho bolesť, keď vidí, že Boh je nepoznaný, že jeho láska nie je opetovaná. Na jednej strane voláme od radosti, podobne ako svätý Ján vo svojom prvom liste. Pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. A na druhej strane musíme horko konštatovať. Preto nás svet nepozná, že nepoznal jeho. Nuž, je to pravda. A my, kňazi, s tým máme skúsenosť. Svet v janovskom význame slova nerozumie kresťanovi, nechápe služobníkov cirkvi a evanjelia. Trochu kvôli tomu, že ho naozaj nepozná, a trochu kvôli tomu, že ho poznať ani nechce. Svet nechce poznať Boha preto, aby ho nevyrušovala jeho vôľa, a tým pádom nechce ani počúvať jeho služobníkov. To by mu totiž mohlo spôsobiť krízu. Kým má byť vlastne potom kňaz, keď sa ocitne z očí v oči takejto situácii vo svete? Kňaz musí byť tým, kto bdie. Musí stať na stráži vzhľadom na hroziace mocnosti zla. Musí udržiavať svet bdelý pre Boha. Musí byť niekým, kto stojí, spriamený z očí v oči prúdom sveta. Priamy v pravde, priamy v úsilí o dobro. Stať pred Pánom musí v najväčšej hĺbke znamenať aj ujať sa ľudí u Pána, čo sa zasa stane starostlivosťou o všetkých nás u Otca. A má na seba vziať starostlivosť o Neho, o Krista,
o jeho slovo, o jeho pravdu a o jeho lásku. Kňaz musí byť priamy, nebojacný a utržiť pre pána aj urážku, ako o tom informujú skutky apoštolov. A oni odchádzali z veľrady natešení, že boli uznaní za hodných znášať potupu pre toto meno. Kňaz žije z Eucharistie. Cirkev žije z Eucharistie. A každý pokrstený kresťan má žiť z Eucharistie. Keď nežijeme z Eucharistie, sme iba podľa mena kresťania, ale nie skutočným životom. Kto s vierou upiera oči na kňaza prichádzajúceho k oltáru, vie, že výsledkom Kristovej obety je vykúpenie a spása. A výsledkom vlastnej obety je požehnanie a posvetenie človeka. Aj pristupujúci kňaz k oltáru sa tak stáva obeťou, obeťou v zmysle tajomstva Kristovej predlženej inkarnácie, ktorá ho zaodieva. Je to okamih, v ktorom celebrant spoznáva vlastnú identitu v identite visiaceho s veľkým začiatočným písmenom v ukrižovanej hostii, tak, ako spoznáva, že jeho kňazský úkon je úkonom Kristovo veľkňazstva. Je to okamih, v ktorom už nie je celebrant ten, kto drží vo svojich rukách presvätý chlieb, ale skôr živá hostia Kristus, ktorý v tej chvíli drží samotného celebranta. To je teológia kňazstva pre samotných vás bohoslovcov, diakonov a i nás kňazov. A pre vás ostatných je výzvou pre tzv. Kopernikovský obrat vo svojich srdciach. Čo to znamená? Aj my hovoríme, slnko vychádza a slnko zapáda, ale vieme, že doslovne to nesmieme chápať, že to je obrazné chápanie podľa akéhosi ľudského zmyslu. Aj my niekedy hovoríme a sa modlíme, že Božie oči pozerajú na všetkých dobrých i zlých. A nemyslíme pritom na naše ľudské oči, lebo Boh iným spôsobom bytostne chápe a pozerá na nás ľudí. Ale tento obrazný spôsob reči je dovolený aj v teológii tak, ako to bežne hovoríme aj v našej ľudskej reči. Preto musíme mať výklady evanjelia vždycky presnejšie a preciznejšie vypracované. Kňaz vlastne nikdy nie je celebrantom, ako to bežne chápeme, ale vždy iba koncelebrantom. Hlavným celebrantom je sám veľkňaz Ježiš Kristus. Takto slávená Eucharistia následne sa stáva centrom, útočiskom a účinkom kňazského i laického života vo všetkých jeho rozmeroch. Tento vznešený dar je vznešenosťou lež aj ťarchou zodpovednosti, ktorá tak často gňaví, ale aj je dar pre všetkých a zvlášť pre kňaza. Včera ste boli na vysviacke našho novokňaza Petra, primicianta. Dnes sme tu prítomní na jeho primičnej svätej omši, čiže ktorú prvýkrát slávi zo svojej farnosti. Včera ste mali v očiach slzy dojatia z pohľadu na ležiacich mladých mužov na zemi a dnes slzy dojatia a radosti z daru prijatého a završeného povolania nášho novokňaza. Brat Peter,
Už si môj spolubrat v začínajúcej kňazskej službe. Si mladý a ja už starý kňaz. Ty začínaš a ja som už pred završením kňazskej služby. Blahoželám ti osobne i za všetkých tu prítomných k osobnému rozhodnutiu. Dovolte mi zdvihnúť oči od papiera. Najprv, milý brat Peter, vieš celú genézu našho stretávania sa a rovnako si uvedomuje všetko, čo si už aj v seminári prežil a keď chodil si pomedzi nás kňazov, čo všetko si videl, čo všetko si počul a čo všetko si aj zažil. Ale včera ti otec biskup dal do ruk obetnú misku s hostiami a kalich s vínom a ti povedal: príjmi obetný dar svätého ľudu a obetuj ho Bohu. Uvenom si, čo budeš konať. Ja ťa veľmi prosím, aby si na tieto slova nezabudol. Lebo môže sa stať aj kňazovi, že aj my nám tento veľký dar Eucharistie zovšednie. Toto včerajšie gesto po konsekračných slovách vlastne pripomína to, aby si nikdy v živote nikým nepohrdal. Ponajprv tak, ako ťa kde pošiel otec biskup po svojej kaplanskej službe. Aby si bol vedomý, že ľudia, čo sú v kostole, či tu, či na prvom, či na ďalšom mieste, oni sú svätým Božím ľudom. Hoci tú svetosť majú nedokonalú. Nepohrdaj nikým, kto sa zúčastňuje na svätej omši. A tých odpadnutých kresťanov alebo novodobých pohanov volaj svedectvom svojej viery do kostola na svätú omšu. Nemusíš byť exkluzívny kazateľ. Nemusíš mať herecké vystupovanie. Ale aby si bol vždycky svedkom viery. A keď budeš sa pripravovať na svätú omšu, ja ťa ako tvoj už starší spolubrat kňaz prosím. Pripravuj sa vždycky čestne na Eucharistiu. Keď prídeš k stolu Božieho slova za ambonu, aby si prišiel pripravený, netaraj hlúposti z brucha. A keď prídeš k Božiemu oltáru, čiže k stolu Božieho tela, tak si uvedom, čo držíš v rukách a podľa toho pretváraj svoj kňazský život. A beda ti bude, keď sa dozviem, že mi robíš hanbu. Slobodným rozhodnutím a darom milosti si vykročil na veľmi peknú životnú dráhu. Dúfam, že chceš ostať verný svojmu ideálu službe Boha. Hrozná vec byť v službách Boha a spúšťať sa. Zostaň vždy verný a charakterný. Hovorím eufemisticky. Nezasahuj do svojho kňazského osudu, osudu v úvodzovkách, rozumieme, lebo z toho sú skutočne veľké tragédie v kňazskom stave. Zapamätaj si však aj slova Ernesta Trasolda, ktoré nech sú na zmiernenie mojho tvrdého napomenutia. Ak chceš mať život prekliaty, čo gňaví a boli, stan sa kňazom a stan sa ním iba na poli. Ak však chceš život, v ňom by pokoj duše a sláva Božia skvela, staň sa kňazom a staň sa ním docela. Všetci kňazi sveto začíname, ale ne všetci sveto končíme. Taká je realita. A vás to nech nepohoršuje. My sa dnes modlíme, aby tak, ako si sveto začal, aj sveto dokončil,
svoju službu pri pánovom oltári. Nech ti pán pomáha svojou milosťou. Tak je, amen. Verím v jedného Boha, radosťou prežívame deň, keď môžem ako kňaz prvýkrát sprítomniť Kristovú obetu na oltári. Zjednoťme svoje mysle v modlitbe a vrúcne prednesme Bohu svoje prosby. Prosme za nášho pápeža Františka, za všetkých biskupov, kňazov a diakonov, aby viedli svojich veriacich k prameňom spásy, k radosti z Kristovej vykupiteľskej obety. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za nášho primicianta Petra,
aby ho z mŕtvych stály Kristus sprevádzal po všetky dni života a naplňal ho duchovnou radosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za rodičov, ktorí vychovali kňaza pre katolickú cirkev, aby dosiahli bohatú odmenu tu i vo večnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za všetkých, ktorí nášmu novokňazovi Petrovi pomáhali dôjsť až k pánovmu oltáru, aby ho aj naďalej sprevádzali modlitbou a priateľstvom a tak tvorili pevné zázemie, ktoré mu pomôže zdolávať všetky prekážky v jeho službe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za zomrelých biskupov a kňazov, aby boli pripočítaní k spoločenstvu svätých v nebeskom kráľovstve a tak mali účasť na večnej liturgii. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme aj za našich zomrelých príbuzných, priateľov a známych, ktorí už zakončili svoju pozemskú púť, aby očistení od hriechov vstúpili do domu Otca, kde je pravý pokoj a večná radosť. Pane Ježišu, Ty si vyvolil apoštolov a učeníkov, aby nasledovali Tvoje slovo. Prosíme ťa, vypočuj naše modlitby a sprevádzaj mňa, Tvojho služobníka, aby som vytrvalo viedol veriacich k pravému a nábožnému životu v spoločenstve s Tebou, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
sa zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, sliadni na srdce svojho milovaného syna, prekypujúce nevyslovnou láskou, a príjmi obetu, ktorú ti prinášame na zmierenie za naše hriechy, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane. Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo on sa s nesmiernou láskou obetoval za nás, keď sa nechal pozdvihnúť na kríž. Z jeho otvoreného boku vyšla krv a voda, z neho pramenia aj sviatosti cirkvi. Spasiteľovo otvorené srdce priťahuje všetkých, aby s radosťou čerpali z prameňov spásy. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Najláskavejší Oče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, tieto žertvy, tieto sväté a nepoškvrnené obety. Prinášame Ti ich najmä za Tvoju svätú katolícku cirkev, v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom, s našim biskupom Františkom, jeho pomocným biskupom Jánom, a so všetkými, ktorí vyznávajú pravú, katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Pani, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na všetkých tu zhromaždených. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní. Za nich ti prinášame túto obetu chváli. Aj oni sami ti ju obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve so slavenou cirkvou s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu vždy Pannu, rodičku Boha našho Pána Ježiša Krista i na svätého Jozefa jej ženícha, a na Tvojich svätých apoštolov a mučeníkov Petra, Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Šimona, Tadeáša, Lína, Kléta, Klimenta, Sixta, Kornélia, Cypriana, Vavrinca, Chryzogóna, Jána a Pavla, Kozmo, Damiana a na všetkých Tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytí nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Pane, milostivo príjmi túto obetu, ktorú ti predkladáme my, tvoji služobníci, i celá tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji
zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, láskavo urob túto obetu vo všetkom požehnanou, dokonalou, prijatou, duchovnou a ľúbeznou, aby sa nám stala telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, Tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk aj tento preslávny kalich. Znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, my Tvoji služobníci, aj Tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umučenia a zmrtvých vstania i slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, a prinášame Tebe, vznešenému Bohu, dary svojich darov, svätý chlieb večného života a kalík večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svetú, obetu nepoškvrnenú. Sliadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho pravca Abraháma i svetú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedecha. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár pred tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presväté telo a krv Tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Pane, i na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Pane, daj im a všetkým, ktorí odpočívajú v Kristovi, prebývať na mieste blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov, Jána, Štefana, Matia, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetui, Agáty, Lucie, Agnesi, Cecílie, Anastázie a všetkých Tvojich svätých.
Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre tvoje veľké zľutovanie skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho Ty, Pane, všetky tieto dary stále tvoríš, posvecuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky veku. Našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, a podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja.
sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Thank you.
Modlíme sa. Pane, sviatosť lásky, nech v nás prehlbuje úctu k Tvojmu Synovi, aby sme ho vytrvalo nasledovali a vedeli ho aj spoznať v našich bratoch, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Drahí bratia a sestry, vypočujte si ešte farské oznamy. V stredu máme spomienku na svätého Romualda Opáta, v piatok spomienka svätého Alojza Gonzágu Reholníka a v sobotu spomienka svätého Jána Fišera, biskupa a Tomáša Morusa, mučeníkov. Budúca nedeľa je 12. v období cez rok. Sväté omše sú v našej farnosti počas týždňa i v nedeľu, tak ako obvykle. Spovedáme v pondelok až piatok vo farskom kostole pri svätej omši o 6.45 a 18. hodine, v stredu od 11. do 12. na sídlisku Mier v útorok pol hodiny pred svätou omšou. Najsvetejšia sviatosť oltárna bude vystavená k poklone vo farskom kostole v stredu po svätej omši o 12. Požehnanie so sviatosťou bude večer pred večernou svätou omšou. Vo štvrtok 20. vás po večernej svätej omši o 18. hodine vo farskom kostole pozývame na adoráciu, keďže si dnes túto nedeľu pripomíname Deň otcov. Chceme sa modliť za všetkých otcov našej farnosti. Motou adorácie budú slova svätého Pavla z listu Efezanom, kde svätý Pavol píše: zohýnam kolená pred otcom, pod ktorého má meno každé otcovstvo. V sobotu všetkých pozývame na vychádzkovo modlitbové stretnutie do Márinej školy. Bližšie informácie nájdete potom na nástenke, na internete. Sestry Božského vykupiteľa pozývajú v sobotu o 18.30 na stretnutie s Božím slovom. Dnes vás chceme pozvať aj na modlitbu vešpier ešte tu vo farskom kostole o 16. hodine. Takže chceme takto ešte tými vešperami poďakovať za to dobrodenie, ktoré bude viesť náš novokňaz. No a potom po vešperách vás, aj v mene nášho primicianta, potom všetkých, ktorí chcete prísť, stretnúť sa s ním, pozývame na také posedenie vo farskom dvore. Guláš je už navarený, takže ktorý príde, budeme radi. Keď prídete, dúfame, že nám počasie ešte vyjde.
Úprimne ďakujeme všetkým za obetovú pomoc a prípravu a zabezpečenie priebehu dnešnej primičnej slávnosti. Pán Boh zaplať všetkým spevokolu, asistencii, tí, ktorí ste robili výzdobu, prípravu, všetko. Pán Boh zaplať za každú takúto pomoc. Chcem poďakovať teraz aj nášmu slávnostnému kazateľovi, otcovi Štefanovi Boržíkovi za jeho slova povzbudenia a nielen za jeho slovo, ktoré nám povzbudilo, ale aj za také jeho duchovné doprevádzanie nášho novokňaza i počas tých rokov v seminári. Kňazi potrebujeme príklad, povzbudenie, aj takú orientáciu starších bratov, kňazov, takže otec Štefan, Pán Boh zaplať vám, veľká vďaka za to. Taktiež chcem ti na záver, Peter, ešte popriať aj tak osobne, mene nás, bratov, kňazov, kaplánov, tu vo farnosti. Nech ťa Pán sprevádza na tejto ďalšej, teda kňazskej životnej ceste. Ja viem, že si písal prácu o úcte k Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu, aj formulár Svätej omše si mal z Božského srdca. A tak symbolicky to môže pripomenúť, že si mal aj ten relikviár starý, gotický, ktorý tu máme vzácny a tam je vložený kúsok z Kristovho kríža, na ktorom viselo Ježišovo telo, ktoré bolo prebodnuté kopiou vojaka a z toho prebodnutého boku z jeho srdca vyšla krv a voda. A kňaz, to je láska Ježišovo srdca. Kňaz je ten, ktorý rozdáva nie tak zo seba, ale rozdáva práve z tohto obrovského prameňa skrze Eucharistiu, ktorú koná. Takže ti chcem popriať, aby si všade rozdával z tohto prameňa. Nech ťa Boh sprevádza, dá ti pevné zdravie. Tak zachovaj si takú svoju pokoru, jednoduchosť, aj takú múdrosť, rozvahu, ktorú ti Pán Boh dal. Pán Ježiš hovorí, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Nájdete odpočinok potom pre svoju dušu. Tak bol staň verný Pánu Ježišovi a kdekoľvek budeš, nech ťa on sprevádza svojim požehnaním a my ťa budeme doprevádzať svojimi modlitbami. Drahý otec Peter, je to také symbolické, že dnes je deň otcov a že práve dnes si priniesol svoju prvú obetu vzďaky vzdania nášmu nebeskému otcovi. Ako už bolo povedané, a takisto aj na jednom z tvojich primičných obrázkov je aj obraz Ježišovho srdca. Vybral si si ho, lebo si jeho veľkým citeľom, ako aj mnohí z nás. Svätý Bernard raz povedal, že ak mu niečo chýba, tak si to s dôverou privlastní z Božieho srdca, lebo ono je bohaté pre všetkých, ktorí ho vzývajú. Dovolím si byť teraz trochu aj taký osobný a povedať, že sa poznáme už niekoľko rokov. A to nie len podľa dĺžky času, ale aj vďaka nášmu spoločenstvu sa poznáme tak trochu aj srdcom. Mal som veľakrát milosť zažiť v tebe odblesk srdca, ktoré je tiché a pokorné. Srdce nášho majstra, ktorý ťa oslovil po mene a povedal ti, poď za mnou. Chceme dnes v mene celej našej farnosti vyjadriť obrovskú radosť z toho, čo Pán v tebe vykonal. A chceme mu za teba poďakovať za to, že tvoje srdce vložil do toho svojho a že v tieto dni svoje srdce vložil do toho tvojho. Peťo, budeme sa za teba modliť. I ty sa modli za nás. Za tvojich bratov a sestry z Novej Vsi. Nech sa vždy ženia a sprevádza Kristova láska. A nech by si v živote prežíval čokoľvek, alebo potreboval akúkoľvek milosť či posilu. Nezabudni si ich privlastniť z Ježišovho srdca,
pretože jeho srdce je bohaté pre všetkých, ktorí ho vzývajú. Thank you.
Drahí bratia, dovolte teraz aj mne na záver tejto krásnej slavnosti aspoň niekoľko krátkých, ale za to úprimných poďakovaní. Nebudem mať také krásne ako Danielovo príhovor, ale budú takisto úprimné. Ponajprv slúbky svojho srdca vyslovujem za všetko úprimné Deo gratias, teda Bohu vďaka. Za nesmierny dar povolania sme Bohu ďakovali predovšetkým Eucharistiou, teda svätou omšou. Ťažko nájsť nejaké ľudské slova alebo spôsob, ako dostatočne poďakovať Pánu Bohu za tento veľký a nesmierny dar. Ostáva mi na to zbytok môjho života, aby som denne Bohu prednášal vďaky za túto nezaslúženú milosť. Prajem si a zo srdca túžim, aby poďakovaním bola moja vernosť a úprimné a naplnožité kňazstvo. A vás všetkých prosím, aby ste ma modlitbou doprevádzali, aby som to aj mohol uskutočniť. Nesmierna vďaka patrí samozrejme aj rodičom. Vďaka vám za život, za výchovu, za odovzdanú vieru, za všetku lásku a námahu, trpezlivosť či podporu na tejto ceste kňazstva, ktorou som sa rozhodol ísť. Nie je to samozrejmosťou a ja si to veľmi cením a srdečne vám za to veľmi ďakujem. Keď je kňaz vysvetený, jeho ruky sú od biskupa pomazané olejom. Potom sú jeho ruky očistené ručníkom, zvaným maniturgium. Olej, ktorý sa používa na ruky kňaza, je posvetený, predtým požehnaný biskupom, a tak maniturgium nemôže byť zničené len tak. Kňazi sa v priebehu rokov rozhodli uschovať tieto ručníky a darovať ich vlastným matkám na svojej prvej primičnej svätej omši. Podľa starodávnej tradície matka uloží ručník na bezpečné miesto, kým nezomrie. Potom, keď je jej telo pripravené na pohreb, maniturgium je dané do rúk matky. Zbožná tradícia potom opisuje to, čo sa stane, keď matka kňaza predstúpi pred nebeské brány. Keď matka kňaza príde pred nebeské brány, je doprevádzaná priamo k nášmu Pánovi. Náš Pán hovorí žene: dal som ti život, čo si mi dala? Matka Pánovi odovzdá maniturgium a odpovedá: dala som ti svojho syna ako kňaza. A odpoveď Pána: raj. Úprimne, Pán Boh zaplať, smerujem aj k mojim starým rodičom zo Ždiaru. Boli ste mi veľkými svedkami viery a stali ste aj pri počiatkoch mojho povolania. Ďakujem vám za vašu lásku k cirkvi, starostlivosť o kňazoch a rehoľníkoch počas komunizmu, ako aj za všetky vaše úprimné modlitby a obety za mňa, za moje povolanie. Rovnako ďakujem aj starým rodičom zo Spiskej, teda babke, za neustálu starostlivosť a podporu, ako aj už zosnulému dedovi Jánovi, ktorý mi odovzdal množstvo skúseností. S vďačným srdcom sa obraciam aj na súrodencov Andreja a Michaelu, ako aj na krstných rodičov Janika a Vieru,
taktiež na bratrancov či sesternice, tety, ujov, ako aj na celú rodinu. Ďakujem vám všetkým zo srdca za všetku vašu podporu. Ďalej by som sa chcel z hĺbky srdca poďakovať vám, otec Boržík. Ak hovorím otec, myslím to úprimne, nakoľko ste sa mi za tie roky, čo vás poznám, stali naozaj akoby druhým otcom. Vždy som našiel u vás prijatie, cennú radu, povzbudenie, predovšetkým duchovné doprevádzanie. Môžem tak nadnesenie a trošku aj úsmevne so svätým Pavlom povedať, že som vyrastal pri nohách váženého učiteľa Gamaliela. Pán Boh zaplať za všetky tie roky nám aj so mnou, hodiny krásnych rozhovorov o Bohu a viere, a napokon ďakujem aj za vašu primičnú kázeň. Veľká vďaka patrí aj vám, pán farár. Keď som sa dozvedel pred 2 rokmi, že vás prekladajú tu ku nám do Spiskej, veľmi som sa potešil, nakoľko som vás poznal už z čias pôsobenia v Ždiari. Za tie 2 roky, čo som po vašom boku strávil, prežil som s vami množstvo krásnych chvíľ. Boli ste mi vzorom predovšetkým v ľudskosti, v takej dobrote a vytrvalej práci. Ďaká za všetku vašu podporu a starostlivosť o mňa. Tento deň nie je len výnimočný pre mňa, ale aj pre vás, pretože ste v tento deň pred 23 rokmi prijali kňazské svetenie. Príjmite preto od nás všetkých farníkov blahoželanie k výročiu vašej kňazskej vysviacky a nech vás Pán aj naďalej sprevádza a obdarúva hojnými svojimi milostiami. Pán Boh zaplať.
by som sa poďakovať aj tebe, pán kaplán Marian. Bol si tu u nás kaplánom v rokoch, keď ma prijali do seminára. Dodnes si pamätám, ako si ma bol zaviesť na kapitulu, keď som nastupoval do prvého ročníka. Ďaká za tvoje cenné priateľstvo, takte za všetky liturgické aj právnické školenia, všetky tvoje cenné rady. Pán Boh zaplať. Ďakujem aj tebe, Miro, aj tebe, Peťo. Seminári ste sa ma ujali a vzali si pod patronát od prvého ročníka. Tieto dobré vzťahy nám vytrvali. Som rád vždy, keď vás môžem navštíviť. Ďakujem tiež za všetku vašu podporu a pomoc počas tých seminárnych štúdií. Ďakujem patrí aj tebe, otec vicerektor, za starostlivosť o nás, kňazov, bohoslovcov, seminári. Za všetky tie pekné a milé chvíle, čo sme mohli seminári spolu prežiť. Prosím, milí kňazi, prijmite odo mňa tiež také malé poďakovanie. Samozrejme, že ďakujem aj našim pánom kaplánom tu v farnosti za všetku ich pomoc, sprevádzanie, taktiež kňazom, ktorí tu v Spiskej pôsobili, či už pánu dekanovi, kaplánom, ale aj rodákom, taktiež spolubratom z kňazského seminára, ako aj vám, ostatným kňazom, ktorý som mohol spoznať. Ďakujem za vašu kňazskú službu a za vašu prítomnosť na tejto dnešnej slavnosti. Pán Boh zaplať. Osobitnú vďaku chcem vyjadriť aj vám, milé sestry z kongregácie Sestier Božského Vykupiteľa. V srdci si uchovávam všetky tie vzácne chvíle, keď som vás za tie roky mohol navštíviť na modlitbu vešpier, adoráciu alebo len obyčajný rozhovor. Posledný rok trošku aj intenzívnejšie. Veľmi, veľmi ste mi prilásli k srdcu. Budem na vás modlitbe pamätať pri pánovom oltári a zo srdca vám ďakujem za všetky vaše modlitby, obety a takisto pomoc pri prípravách, za svedectvo vašho života a takisto aj vašej viery. Nech je vám sám Božský Vykupiteľ odmenou za to všetko, čo ste pre mňa, ako aj pre nás všetkých urobili. Pán Boh zaplať. Chcem sa poďakovať aj všetkým priateľom a kamarátom. Nie je tu priestor a čas ďakovať všetkým osobitne. Preto však dovolte mi poďakovať sa aspoň niektorým. Ďaká tebe, Dominik. Na začiatku náš seminári spojila záľuba k chorám. Neskôr z toho vzniklo silné a úprimné priateľstvo. Nech ťa pán sprevádza v tvojom začínajúcom diakonskom roku a už teraz sa teším, keď na rok posilníš naše kňazské rady. Pán Boh zaplať. Ďakujem aj tebe, Mišo, aj takisto tebe, Miška. Posledné roky ste boli mojimi
najbližšími priateľmi a vždy som sa tešil na stretnutie s vami cez prázdniny. Ďakujem za vašu blízkosť, za vaše priateľstvo, podporu a za všetky tie krásne zážitky. Pán Boh zaplať. Ďaka patrí aj tebe, Daniel. Pred pár rokmi si tu dal dokopy partiu mladých ľudí, ktorí dodnes spájajú priateľstva a kamarátstva. Ďaka ti za to, ale aj za tvoju angažovanosť a svedectvo života. Ďaká vám. Napokon sa chcem poďakovať celej farskej rodine. Veľká vďaka patrí nášmu zboru za vznešené spevy, ktorými doprevádzali liturgiu pri diakonskej, kňazskej slávnosti, ale aj pri tejto dnešnej primičnej svätej omši. Ďaka za vašu námahu a za váš obetovaný čas. Pán Boh zaplať. Ďaka patrí aj kostolníkom. Osobitne sa chcem poďakovať pánu správcovi Petrovi Stančakovi za všetku jeho pomoc pri prípravách tejto dnešnej slavnosti, ale aj za tie roky spolupráce na fare, za tie roky. Veľké pán Boh zaplať. Ďaká vám. Ďakujem aj farským spoločenstvám, slažiarom, rodinám, ministrantom, všetkým angažovaným veriacim, ktorí sa podielali na príprave tejto slávnosti, ktorí ma akokoľvek podporili za celý ten čas. Nech vám to všetko dobrotivý Pán Boh stonásobne všetkým odplatí. Za tých 6 rokov, ale aj za tento posledný týždeň som sa stretol s naozaj veľkou ochotou a pomocou vás mnohých. Veľmi ma to pozbudilo a nesmierne si to cením. Všetko si uchovám ako takú krásnu spomienku na moju rodnú farnosť, na našu novejšiu. Nech aj táto slávnosť prehlbí a zdokonalí naše farské spoločenstvo, našu farskú rodinu. A ak pán chce, nech je aj povzbudením pre ďalších, ktorí sa rozhodnú nasledovať pána, či už kňazskom alebo rehoľnom povolaní. Drahí bratia a sestry, toto kvázi krátke poďakovanie príjmite tak, ako by som to urobil osobitne stiskom ruky či objatím každého z vás. Zo srdca vám naozaj všetkým ďakujem. Pán Boh zaplať. Na záver tejto krásnej slavnosti prosím, príjmite ešte moje novokňazské požehnanie. Všetci veriaci účastní primičnej svätej omše, ktorí pristúpili k sviatosti zmierenia a prijali sviatosť oltárnu, alebo tak urobia v najbližšom čase a pomodlia sa na úmysel svätého Otca, môžu získať úplné odpustky. Primiciant teraz všetkým udelí slávnostné primičné požehnanie. Drahí bratia a sestry, teraz sa pomodlíme modlitbu na úmysel svätého Otca pre získanie úplných odpustkov. Otče náš, ktorý si na nebesie, osveť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja,
Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v tvojom mene od nebeského Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Príjmite slávnostné požehnanie. Primiciant udelí požehnanie svojim rodičom. Všemohúci Boh, od ktorého pochádza všetko otcovstvo na zemi, a ktorý si vyvolil Máriu za matku svojho syna, nech žehná mojim rodičom, obdara ich zdravím, naplňa pokojom a radosťou a po dlhom živote nech ich dovedie k večnému šťastiu. Primiciant udelí požehnanie súrodencom, krstným rodičom, starým rodičom, príbuzným, priateľom a dobrodincom. Dobrotivý Boh, ktorý nám dal Krista, svojho syna ako brata, aby z nás utvoril jedno rodinné spoločenstvo, nech žehná celú moju rodinu, krstných rodičov, príbuzných, priateľov a dobrodincov, nech upevňuje ich vieru, posvecuje ich lásku i všetky ich snaženia a nech ich dovedie na večnú baránkovú hostinu. Primiciant udelí požehnanie kňazom a diakonom. Dobrotivý Boh, ktorý povoláva robotníkov do svojej žatvy, nech v tu prítomných kňazoch a diakonoch rozmnoží lásku Ducha Svätého, obdržanú vkladaním mojich novokňazských rúk, aby do konca života boli hodnými služobníkmi Krista a vernými vysluhovateľmi Božích tajomstiev. Primiciant udelí požehnanie seminaristom. Našim bratom, ktorí počuli Pánov hlas a pripravujú sa mu slúžiť ako kňazi, nech Boh udelí svetlo a moc, aby poznali veľkosť svojho povolania a čoraz vrúcnejšie milovali Krista a jeho cirkev. Primiciant udelí požehnanie rehoľniciam a rehoľníkom. Našim bratom a sestram, ktorí pre Krista zanechali všetko a žijú v rehoľnej chudobe, čistote a poslušnosti, nech im Boh udelí milosť dokonalého nasledovania Krista, aby ukrižovaní pre svet dávali svedectvo obetavej lásky. Primiciant udelí požehnanie manželom. Našim bratom a sestram, ktorí pred Pánom uzavreli sviatosť manželstva a tak sa rozhodli seba darovať druhému na celý život, nech Boh udelí milosť vzájomnej lásky, vernosti, trpezlivosti, chápavosti a porozumenia, aby ich puto jednoty vytrvalo pevné základy, aby ich puto jednoty vytváralo pevné základy pre rodinné prostredie tu na zemi a zásluhy pre nebo. Primiciant udelí požehnanie chorým a tým, ktorí sú v pokročilom veku. Našim bratom a sestram, ktorí sú ukrižovanému Kristovi najbližšie, v nosení svojho kríža vo forme bolesti, choroby a staroby, nech Boh udelí milosť pomáhajúcu a posvedzujúcu, aby ich život bol naplnený vnútorným pokojom spoznania toho, že Pán je blízko. Primiciant udelí záverečné požehnanie všetkým prítomným. Vkladaním mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, svätého Petra a Pavla, svätého Filipa Neriho, svätého Jána z Kríža, vašich nebeských patrónov, anielov a všetkých svätých, nech vás Pán naplní všetkými pozemskými nebeskými dobrami a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Amen.
kapitána, pána farára. Ponajprv sa pomodlíme modlibu Pána. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A pokiaľ zoberieme čašu vína do rúk, ešte maličký príhovor vypočujme si od krstného Otca. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ja sa musím trošku pripraviť, lebo dlhé ruky. Dnes... Sadnite si, prosím. Včera i dnes sme mali to šťastie zažiť veľkú úctu ku kňazom, zameranú nie na to, čo kňaz pritomňuje. Nebol to naivný pohľad dedinského alebo jednoduchého človeka, z ktorého sa vysmievajú tí, ktorí nič nepochopili z Kristových slov. Ak nebudete ako deti, nevojdete do nebeského kráľovstva. Dnes to bola živá viera, ktorá tušila niečo z tajomstva prítomného v osobe vysveteného kňaza. Pravdou je, že dnes už takú vieru vidíme v oveľa menšom rozsahu, ale Bohu vďaka vidíme. Možno dnes nie je takých kresťanov veľa, ale ich vytrvalosť a živá viera spôsobí nie jeden okamih radosti v nebi i kňazskej duši. Drahý Peter, náš novokňaz, drahí rodičia Mária a Peter, ctený pán vicerektor kňazského seminára v Spišskej Kapitule, ctení kňazi a diakoni, ctihodné rehoľné sestry, milí starí rodičia, krstní rodičia, súrodenci, príbuzní, priatelia, milí vzácni hostia, buďte srdečne vítani. Kňaz je láskou Kristovho srdca a najmilším synom našej Matky Panny Márie. Veľká je naša radosť, najmä tvojho otca a matky Peter, ktorí ťa sprevádzali materinskou a otcovskou obetavou láskou a podporou, až si sa takýmto synom stal. Mladosť je nevyhnutné vložiť do veľkých ideálov. Povolania sa rodia v modlitbe a z modlitby, iba v modlitbe môžu vytrvať a prinášať ovocie. Počul si hlas Ježiša. Ježišov hlas je jedinečný. Povedie ťa svojou cestou života, cestou, ktorá prekonáva aj priepas smrti. Nebude to cesta jednoduchá, ale povolanie kňaza je v dnešnom svete veľmi, veľmi potrebné. Peter, dnes tvoj veľký deň začal rodičovským požehnaním na ceste kňazského života. Požehnaním, kde si bol z láskou vychovávaný k láske Bohu, k našej Matke Panne Márii v duchu kresťanskej katolíckej viery. A som aj veľmi rád tomu, že dnes v chráme na nebovzatia Panny Márie mohli veriaci jasne povedať, sme tu, nikam sme neodišli. Peter, čoskoro sa budeš rozhodovať medzi tým, čo je správne a čo je ľahké. Preto si dovolím pripomenúť slova svätého pápeža Jana Pavla II. Po svojom zvolení v roku 1978. Nebojte sa. A v dnešnej dobe potrebujeme opäť počuť slova vzkrieseného Krista. Nebojte sa. Už neboj sa, Peter. Odvaha. To nie je nedostatok zodpovednosti. Odvaha to je dôvera. Strach možno prekonať iba vtedy, ak človek nájde inú istotu, väčšiu ako všetky neistoty, ktoré sa na neho valia. Ak sme dnes ustráchaní tlakom čias a falošných istôt, nájdeme pokoj a odvahu len prehlbením viery, prehlbením nášho vzťahu k Bohu. Písmo hovorí, že láska vyháňa strach. Kto miluje, nebojí sa. Milujúci dokážu dať aj život.
Prinášaj, Peter, svetlo do srdc, do duší jednotlivcov, rodín i spoločnosti a najmä tých najzraniteľnejších. Rozdávaj svedectvo lásky pochádzajúcej od Boha, aby vo viere nachádzali oporu, záštitu a istotu. Ctení kňazi, v mene celej rodiny a najmä rodičov, úprimne Pán Boh zaplať vám všetkým, ktorí ste Petra Novokňaza rokmi priviedli až k oltáru. Radosť zavládla v našich srdciach, v srdciach spoločenstva veriacich našej farnosti. Chceme, aby ste vedeli, že niekedy my veriaci ani nemáme dosť slov, aby sme vyjadrili naše vďaky. A niekedy sme skrátka len tak dojatí z nového rozmeru lásky, ktorého sa nám dostáva, že radšej ani nehovoríme, len tlmíme slzy. Veď aj dnes pri primičnej svätej omši sa nám dostalo veľkej Božej lásky v Novokňazovi. Osobitné poďakovanie mi dovolte vyjadriť vám, dôstojný Pán Božík, za to, že ste Petrovi pomáhali spoznávať, aký má byť pred Bohom, že ste ho učili hľadať Božiu pravdu a prámeň spásy Ježiša Krista. Vďaka vám za podporu modlitby i napomenutia a tiež za váš osobný príklad. Ďakujeme aj správu našej farnosti vám, dôstojný pán Zahradník, pán farár Zahradník, za to, že ste Petrovi poskytovali mnoho príležitostí a učili ho robiť aj maličkosti s veľkou láskou. Ďakujeme učiteľom nášho novokňaza, ďakujeme celému farskému spoločenstvu za účasť a podporu. Verný a milujúci Boh, žehnaj tým, ktorí sa starajú o veriacich a udeľ im svoj dar lásky, múdrosti a viery. Vylej na nich svoju milujúcu a zmierujúcu lásku a ochraňuj ich pred zlým. Naplň ich svetlom svojej prítomnosti a daruj im radosť svojho kráľovstva. Všetci sme jedno v Kristovi, patríme k nemu skrze viery. Sme dedičmi prisľúbenia ducha pokoja. Nech Boh žehná vašu prácu a nech stojí Božie požehnanie pri vašich aktivitách. Ty, drahý Peter, žij v pokoji srdca a v modlitbe. Žij vo viere a radosti, žij v miloste, čistote a pokore. Žij v láske a svetosti, pretože Ježiš Kristus, náš vykupiteľ, náš spasiteľ a kráľ, prichádza v jase svojho osláveného tela. Matka ustavičnej pomoci, pozri na svojho syna, novokňaza Petra, ktorý kľačí pri tvojich nohách, v teba dúfa, tebe dôveruje. Pre svoju pomocnú ruku, podaj mu svoju pomocnú ruku, pre svoju lásku k Ježišovi, ujmi sa ho, aby verne a horlivo slúžil a vo svojom diele plnil poslanie kňaza a vykonal tak veľa dobrého pre spásu duši. Bol živým svedkom nekonečnej moci Božieho slova. Chváľme Boha za to, že nášho novokňaza Petra povolal do tejto služby a že mu dal milosť na toto povolanie veľkodušne odpovedať. Novým duchovným našej diecézy vyprosujeme veľa milosti, síl a odvahy pri ohlasovaní dobrej zvesti v neľahkom období a prosíme vo svojich modlitbách o príhovor Pannu Máriu. Buďte vždy v kontakte so životom s nami, s Božím ľudom. Na záver mi dovolte niekoľko myšlienok od našich vierozvestcov, patronov Európy, Cyrila a Metoda, s ktorými my národ slovenský dlhé storočia žijeme. Všetci, čo chcete svoje duše krásnymi uzrieť, a všetci po radosti túžiaci temno hriechu navždy zapudiť a sveta tohto hniloby sa pozbaviť, i rajský život pre seba zas objaviť, i horiacemu ohňu navždy uniknúť, počujte, čo vám vlastný rozum hovorí,
Počujte všetci, celý národ slovinský, počujte slovo od Boha vám zoslané, slovo, čo hladné ľudské duše nakrmí, slovo, čo aj srdce vaše posilní, slovo, čo Boha poznávať vás pripraví. Pán Boh vám zaplať za vypočutie. Sme v koncertnej sále a sme na Agape, nie sme v kostole, aby každý vedel, kde sa nachádza. Žartu. Druhá vec. Čítal som taký pekný žart, že starý pán farár stretne jedného silného pijaka a mu vraví tak. Teší ma, že som vás včera videl v kostole. On sa zakymáca, premeria očami, prižmúri oči a vraví. Ozaj som bol včera v kostole? A tento alkoholik pokračuje. Vidíte, aj vy kňazi nás zaznávate. Vravíte, že alkohol je metla ľudstva. On má jeden veľký dobrý účinok, že nás dovede niekedy aj do kostola. Drahí primicián, milí rodičia, prvne zdvíneme čašu, ako to býva pri takých slavnostiach, tak chcem zablažovať našemu novokňazovi i v mene vás všetkých, aby si, Peťo, bol vždycky mužom viery, aby si žil duchom obety a slúžil dokonca, ako sa patrí, všetkým bez rozdielu. Pretože si nám pripravil s rodičmi takéto milé pohostenie Agape, tak Pán Boh zaplať za všetko. Sľubujeme ti, že čo nám čašníci v tvojom mene rodičom prinesú, zjeme. Čo nám naliali, to vypijeme. Ale nie tak, že by sme popoludnejšie naspäť do kostola. Dobre? Zdvihnime čašu.